Tak po asi dvojtýždňovom ochladení konečne je teplo, no aspoň ako sa to povie, ale ráno bolo okolo 0, ale už teraz na slnku je celkom teplo. Včely konečne sa môžu včely poriadne preletieť. Kvitnú ešte púpavy. Ten chlad spomalil kvitnutie púpav, tak ešte kvitne púpava, takže majú z čoho nosiť. No a len bál som sa, keď pri takom ochladení, aké bude plodisko, ako bude matka plodovať. Tuto. A tu bol plod, že či náhodou nevystávali matečníky náhradné. Ale kontroloval som už iné včelstva a zatiaľ vypadá, že plod sa vyliahol. Trošku tam nosia zásoby teraz, ale matečníky náhradné nevystávali. Takže už teraz budem len pozerať. Ešte skontrolujem aj tu matečníky náhradné a ukontrolujem, ako matka ploduje. Či vystávali tie medzistienky cez to ochladenie, či sa to plodisko zväčšilo. No a uvidím, či sa a tie niektoré včelstva, ktoré som menej rozšíril, či sa nebudú chcieť rojiť. Ale vypadá, že bol tak chladno, že ani na to rojenie nemysleli. A ešte som ich dosť rozšíril, tak ich idem skontrolovať, čo to bude. Ale zase o týždeň je ochladenie, takže potom sa môžu zasa chcieť rojiť, takže to tak. Ale už nemá byť také veľké ochladenie. Tu je prvý nástavok, ktorý som im vlastne s plodom dal hore, úplne na začiatku. Tu bol prvý nástavok a tu je druhý nástavok, ktorý som s plodom zobral hore. Plod. Teraz kontrolujem, či tam neboli náhradné matečníky a či sa plod vyliahol. No tuto je tretí nástavok, ten bol medzi stienky a súše, no a tuto som dal medzi stienky a matku. Tak uvidíme. Dal som tu 9 rámikov, aby sa aj lepšie vyťahovalo a hlavne pri medobraní, ak bude nejaký med vôbec, tak aby sa mi to aj lepšie vyťahovalo a aby tam výklz. No a tuto bol plod z dola. Takže vypadá, že tu je vyliahnutý plod okolo. Už tuto bol všetko plod. Zostalo iba pár. Takže sa liahol aj cez to ochladenie. Čili museli vyhrievať. A vypadá, že tu nie sú náhradné matečníky. Tak ako v minulom úli, takže vypadá, že nevystávali. Bolo včiel dosť, tak asi tá materská látka bola v celom úli a nemysleli na náhradné matečníky. Tu je ešte nevyliahnutý plod. Pozerám tuto materské misky, ale to nič není. Tam vypadá, že nikde náhradné matečníky nevstávali, jedine to je iba miska náhradná. Tiež vyliahnutý plod. Tuto v strede ho vyliahol. To trúdi plod. Takže to vypadá, že včely plod zavičkovali, čo nebol zavičkovaný a ľahne sa. Cez to ochladenie ho vyhriali, bolo ich dosť a náhradné matečníky nestávali. No, pozrieme ešte dole, tuto, v tom spodnom boli medzistienky a súše,
No a potom pozriem tú matku ešte. Tak, tu je nastavok nízky, kde som pridával medzistienky a súše. A vypadá, že tu sú vidno aj vystavané medzistienky. Aj tu. Môžem aj pozrieť, vytiahnuť, ak... Včely sú celkom nekľudné. Takže budem musieť dať rukavice na nich. Tu medzistienka vystavaná. Takže medzistienky vystavali aj tie moje hrubšie, ktoré som robil. Aj cez to ochladenie. No, dával som im trošku sirupu, ale isto v malých dávkach, tak som rád, že to vystavali. Ešte pozriem do plodiska, či sú vystavané a či matka kládla len. Tak najviac ma zaujímalo, či nevystávali tie nahrané matečníky a teraz plodisko pri tom veľkom ochladení, ale čo sa tu vlastne dialo, či matka kládla, či ju to nespomalilo moc. A tu sú nevystavané, pozerám. Nevystavané medzistienky, takže nestavali tu hore, v toto dole. Ani stavební nestavali. Takže vypadá, že tuto trošku začínajú stavať. To boli toto, 3, 4. Toto bolo sa mi zdá tiež ešte. Ale vidno, že včely nie sú von, tak toto sa mi zdá, že vystavali a pozrieme. Sú tu. Tu je celkom vystavaná. Tak. A pozrieme tu. Takže včely moc nestávali, ale iba v tom strednom, ale matka kládla. To je dobré, lebo tuto bola súš. Tu je aj matka, tu vidno. Je to označená biedne, ale je. A matka plodovala, takže to som rád, že aj keď sa to ochladilo, neprestala plodovať. Len teraz, keď sa teplí, by mohli vystavať tie medzistienky ďalej. A vypadá, že rojica ešte nechcú. Takže ich môžem nechať teraz na pokoji. Nech si vybudujú tu hniezdo a nech sa rozširujú. No a potom neskôr by som im zobral z dola plod a použil ich na oddelky, ak budem mať nejaké matečníky. Takže to môžem zatiaľ tak zrekapitulovať. Robím to aj pre seba, aspoň si môžem spätne pozrieť, čo som vlastne robil, ak zabudnem. No, pred ochladením som vyberal plod, túto z plodiska dával som im ich tu, hore, nad nízky nastavok s medzi stenami a súšami a po tento nastav, ktorý som vyberal prvý do ryboplodový, ten je plný zásob, no plný, ale sú tam zásoby. Plod sa cez ochladenie teraz vyliahol a nevystávali nahrané matečníky, čoho som sa bál, že by mohli, lebo som nemohol ich prezrieť. No a tu plodisko matka kladie, boli 2 plodové, už sú 3 plodové, takže zakladla. Ale medzistienky ešte nie sú vystavané, takže ak sa túto plod vyliahne, nemuseli by sa ešte chcieť rojiť, lebo nemajú vytvorené ešte hniezdo na to. Tak by to mohlo počkať a už ak by sa vystavali tieto medzistienky tu a zaplodovali a bolo by tu viacej plodu, tak by som skúsil už, nebudem ich sa prehádzovať hore, ale skúsim z nich spraviť odložence, aspoň pár ramíkov zobrať, lebo to by už bolo moc silné včelstvo. No a
Ak budú nejaká znáška, ešte hloch má kvitnúť, neviem, javory už kvitli, lipy budú kvitnúť a v lese môže byť, ak bude počasie medovica, malína hlavne, tak to môžu zaniesť tieto nastavky. No a uvidím, ako ešte bude teraz počasie z tých púpav a z toho lohu, a ak by doniesli, tak aspoň tento nastavok možno by som vytočil. Celkom to vonia po púpave, takže je tam nanosené. Cez to oteplenie uvidíme, ako to dopadne. Zatiaľ tak. Takže ešte keď bude teplo, dopozerám ostatné včely a potom sa môžem pustiť na odložence, ktoré by som mohol použiť zasa na spájanie včelstiev alebo na rozširovanie, uvidím, ako to dopadne. No toto ochladenie ma trochu som sa obával, čo to bude, ale vypadá, že včely si poradili. Keď majú dosť sily a nerobíme ich zbytočne napriek. No a ešte ani začiatok mája, takže kľudne sa ešte budú môcť chcieť rojiť. Určite sa niektoré budú vymýšľať. Tak ich budem musieť stále ešte asi prezerať. Či sa nebudú chcieť rojiť. No ak sa niektoré vyroja, ak ich chytím, tak budem mať roj. Ten dobre stavia plasty. A ak bude znáška, ešte aj roj môže doniesť niečo z lesa. Ak sú tie roje skoršie, no ak sú skoršie, dostatočne silné, a ak je letná znáška, tak doniesú väčšinou aj roj. Tu bolo jedno včelstvo, ktoré som pred ochladením rozšíril o jeden nízky nastavok s medzistienkami. Tie vystavali, ale keď som ich vtedy prehliadal, rozširoval, našiel som jeden matečník s vajíčkom. Ten som zrušil a rozšíril ich. Potom prišlo ochladenie, no a teraz pozerám, nie sú tam ani matečníky, ani iba materské misky, ale matečníky nové nevystavali. Takže to rozšírenie a to ochladenie ich asi zabrzdilo a zatiaľ sa rojiť nechcú, ale vypadá, že budú asi medzi prvé, ktoré sa budú chcieť rojiť, keď sa rozšíria o tento nastavok, keď zakladú. Uvidíme.